Arsenal na Emirates tesne zdolal Atletico 1:0 a Bukayo Saka gólom v 44. minúte napísal príbeh tohto večera. Ten gól mal obrovskú váhu, pretože Arsenal mal pred prestávkou o niečo pevnejšiu kontrolu nad zápasom. Nie drvivú, ale dostatočnú na to, aby jeho tlak priniesol ovocie v správnej chvíli. Bolo to vidieť aj na číslach Rajen. 54% držania lopty, 13 pokusov, 5 rohov a domáci viac preverovali súpera. Presne tak, Nina. A proti Atletiku, ktoré prehralo len jeden z posledných 5 zápasov s Arsenálom, mal tento sústavný tlak naozaj veľký význam. Atletico sa v úvode v útoku naozaj nevedelo nadýchnuť a až po prestávke sa mu konečne podarilo skutočne zamestnať brankára Arsenálu. Áno, a keď tie momenty prišli, David Raya zostal pevný, zneškodnil Antoina Griezmana aj Marcosa Llorenteho a uchránil tesný náskok. Práve to robí tento výkon Arsenálu takým vyspelým, pretože vyhrať je jedna vec, ale vyhrať proti Atletiku bez inkasovaného gólu je úplne iná úroveň. A keď sa dostali do vedenia, bolo v tom cítiť silný náznak nevyhnutnosti. Predzápasový trend nám hovoril, že Arsenal vyhrá 96% domácich zápasov, keď vedie 1:0. Širšia bilancia vzájomných zápasov nás už vopred varovala, že to bude tesné. Z posledných 6 Arsenal vyhral 2, 3 sa skončili remízou a Atletico 1. Pred týmto zápasom Arsenal neprehral s Atletikom v predchádzajúcich 3 domácich stretnutiach a dnes večer sa tá istota na Emirates opäť ukázala. Keďže prvý zápas sa skončil 1:1, od začiatku bolo cítiť, že dnešný večer rozhodne jediný presný moment a Saka presne to aj priniesol. Mne najviac bije do očí to, že Atletico skórovalo aspoň raz v predchádzajúcich 14 zápasoch, no Arsenal mu tentoraz úplne zatvoril dvere. A na druhej strane pokračoval aj ďalší trend, pretože Atletico inkasovalo v každom zo svojich posledných 6 zápasov a Arsenal sa postaral o to, aby tá séria pokračovala. Z taktického hľadiska pôsobilo Artetovo rozostavenie 4-2-3-1 vyvážené, zatiaľ čo Simeoneho 4-4-2 nikdy úplne nefungovalo až do záveru, keď zvýšená naliehavosť napokon prinútila Raju k 2 zákrokom. Takže to nie je divoké, chaotické víťazstvo, je to kontrolované a cenné víťazstvo a zapadá do dojmu, že Arsenal v tejto súťaži dosahuje lepšie výsledky. Jednoznačne, Nina. Výsledok 1:0, čisté konto, rozhodujúci moment od Saku a Arsenal, ktorý zvládol rozhodujúce detaily s naozajstnou autoritou.